Ahojte, takže momentálne som na stánku Binclu a Bincel má stánok, ktorý je 1150 metrov veľký. Včera som tu bol 3/4 hodinu s Tomášom Šancom, ktorý je... Ahoj! Distribútor značky Bincel, ale taktiež Thermakat pre slovenský trh, a poprosil som ho teda, aby mi predstavil nejaké novinky, takže Tomáš, poď na to. Tak začneme s tými ručnými horákmi, divízia Micmac. Najnovšie horáky Abimic AT-S odlišujú sa od toho väčšieho brata C-čka, hlavne veľkosťou a zadnou časťou. Je to veľmi kompaktný horák. Máme v verzii 155, 255 a 355. Ďalšie horáky v dlhšej verzii, pravda, že veľmi známe VT-čkové horáky s rôznymi modulmi a klasické Evo a Evo Pro horáky Mini MB. Trošku ti do toho skočím, častokrát proste slovenskí zákazníci povedia, chcem Bincel horák, ale málo kto vie, že Bincel má možno 4, 5, 6 typov len 500-kových vodou chladených horákov, či už sú to horáky s dvojitým chladením, šrobovacou hubicou, ktorá samozrejme vydrží dlhšie, alebo sú to klasickejšie horáky, tými sa tu Bincel momentálne ani nejako neprezentuje, skôr prezentuje teda odľahčené horáky a špecialitky s výmennými krkmi, takže toto je také, s čím sa stretávame na Slovensku. Áno, pozrieme si ešte v Tigové, tu máme veľmi zaujímavú novinku. Tigové horáky s možnosťou výmeny krku, to znamená, máme vzduchom chladenú a vodochladenú verziu, veľmi jednoduchá výmena, uchopím si horák, prevlečná matica, ktorou si uvoľním krk a môžem si ho vymeniť za krk, povedzme s inou geometriou, s inou hubicou, nasadím si ho a zvánam ďalej. Táto verzia je, ako som spomínal, v rámci procesu alebo vzduchom chladená alebo vodou chladená. Vidíme tu aj ten rozdiel v rámci vedenia jednotlivých kanálikov, ktoré potrebujeme ako média v rámci toho zváracieho procesu. Taktiež o toho skočím, viem si predstaviť, že človek má väčšiu rukoveď, lebo ju udrží do 450 amperov, veľký krk, ale viem si ho vymeniť za malý. Presne tak. Alebo jednoducho, keď sa na to dívam, že to utiahne 260 amperov, takýto maličký, wow. Treba si uvedomiť, že áno, presne ako hovoríš, koncept je asi tak spravený, že máme rukoveď s káblovým zväzkom, ktorý dokáže zvárať 450 amperov, rovnako ako 260. To znamená, áno, mám koncept jedného vodochladeného horáku, ale mám možnosť dvoch typov. To znamená, keď mám niečo menšie, čo zvára nejaké menšie hruby, kde potrebujem aj lepšiu prístupnosť, menšiu hubicu, tak je to tá 260, nakoniec sa dostanem do nejakých iných amperáží, dobre, 450. Tuto máme zvárací horák s možnosťou pridávania studeného hmotu. Na to máme ešte aj systém kompletný, ktorý si ukážem neskôr. Rôzne ďalšie možnosti v rámci tigových horákov. Tu ešte vidíme pekný rozdiel v rámci tých tigových horákov, veľkosti tých jednotlivých hubic. Áno, keď potrebujeme mať malý pekný horáčik, tak je to little, keď to je štandardný horák, tak to je obyčajný Bincel Grip. Tuto máme ale špeciálnu hubicu pre zváranie úzkých priestorov. Veľmi zaujímavé riešenie, tiež veľmi vyhľadávané na Slovensku, je takýto zalomený krčík, takže veľa možností v rámci bigové zvárania. Pravda, že tuto ešte aj bomba, krásny veľký horáčik. Hliníkové cisterny s triedavým prúdom, opravy. Takže sme v ďalšej sekcii Binclu. No Martin, ako vidíš, ako nepredávame iba tie horáky, až dokonca aj traktory. Ale nie tie traktory, ktoré poznáš možno, že ty, ale to sú tie zváracie, áno? Okay. Takže tuto je ale veľmi zaujímavá vec. Kompletný systém. Nie už len iba traktor, ktorý sme mali doteraz, ale zvárací zdroj, podávač a špeciálne uchytenie na zvárací horák ručný. Predstavme si, tuto máme teraz riešenie autorákov, ale keby som potreboval tento dovariť, tak ja neviem, to by som musel nejako dať do nej, ale neviem to zapnúť nejako,
A čo je lepšie? Nie je to ani anatomické. Presne tak. No, takže máme tuto krásny uchyt. Áno, to znamená, ja si to otvorím. Vyberiem si ten horák. Zváram. Potrebujem 3-5 sekúnd na to, aby som si môj zvárací horák opäť upevnil na to isté rovnaké miesto. No mám to isté TCP, pevné to je presne na tom istom mieste a môžem zvárať ďalej. Okay. V tomto prípade máme ale 42V verziu. Áno, prečo? No battery. Nechceme mať baterkové verzie. Máme toto riešenie. Väčšinou tie baterky sa vybijú, niekto ich ukradne a tak ďalej. Takže vtedy, keď ich potrebuješ, nemáš. 42V, bezpečná verzia, hoci kde. Či to je loď, či to je nejaké stavenisko, bezproblémové riešenie. V tomto prípade je to ešte takto s osciláciou dokonca. To znamená, viem oscilovať. To je tak jednoduché. Môžem potvrdiť, tiež mám doma 3 firemné baterky a to som pri tom povolanie syna zabudal mi ich vrátiť. Tak. Lebo človek si ich aj dobrej voli požičia a potom nevráti a to som ich aj nechcel ukradnúť. Takže jednoduché, robotizovaný zvár v robotickej kvalite alebo teda plne mechanizovanej a potom dovarím alebo vyplním nejaký kráter, nejaký defekt. Presne tak. Toto riešenie máme pravda, že už aj pre ocelácie horáky. Tých budú na Slovensku stále viac a viac. Ja viem, že to teraz nie je moc akceptované, ale bude ich viacej, určite. Dobre, dostávame sa ďalej, máme tu špičky. Áno, je to síce najmenšia časť, ktorú sa používa. Ako vidíme, nemajú nejaký štandardný tvar. Áno, to znamená, vyrábame špičky úplne na mieru, podľa nejakých výkresov zákazníkov. Rovnako s rôznymi povrchovými úpravami. Väčšinou sa to používa v prípadoch, keď nemám možnosť si tú špičku vymeniť a potrebujem naozaj špičky takzvané na dlhé trate. Tuto sme videli nejaký lineárny systém zvárania, to znamená z ručného do nejakého automatizovaného. No a tuto sme pri zváraní rúr. Áno, to znamená zvárací traktor na zváranie. Používam ho vtedy, keď točím s traktorom, to znamená, traktor ide okolo rúry, ktorú zváram a rúra je pevná. Je to veľmi, veľmi dobrý systém. Pravda, že koreňovú vrstvu si musím pozvárať s TIGom alebo MMAčkom. Mám tu ale systém a traktor, ktorý má výhodu, že si nechce svoju cievku. To znamená, nemám nejakú cievku prepojené zase s káblami, potom pretočím ten káblový zväzok okolo tej rúry, ktorý mi potom zavádza. Mám si ten cievku, podávač, špecializovací horák, mám krásne ovládanie, s ktorým si môžem celý systém pripraviť, nastaviť a spustiť zvárací proces. Rodičia, nebuďte lakomí, kúpte svojim deťom takéto krásne Lego na Vianoce a pekne s pohonom. Je to ako autičko na diaľkové ovládanie, zabijete 2 muchy jednou ranou. To naozaj, ten stánok je neskutočne veľký, Binclu. To nie je stánok, to je normálne, že druhá firma, alebo zminimalizovali firmu, by som to nazval. Dobre, čo máme tu? Vidíme to? Otvoríme. Can we open this American fridge? Yes, okay. Yes. Takže pekný odsávací horák, možno sa to tu bude ozývať, ale to je to, čo je asi môj najväčší sen, aby zváranie bolo dôstojné a bezpečné na Slovensku. Ale čo je ešte zaujímavejšie, čo máme vzadu? No, náš prvý kobot. Áno, Martin, tuto je, ako si spomenul, odsávací horák, odsávanie, máme tu zvárací stôl, máme tu kobot, máme uzavretú bunku. Áno, bezpečnosť, každý si myslí, kúpim si kobota, postavím ho niekde do priestoru. OK, môže to spraviť človek, ale bezpečnosť je na prvom mieste. Máme kompletné riešenie, CE certifikované, plug and weld. Objedná si to, máš priestor na to a môže sa hrať. Konečne vidíme aj Martina. No a Martin sa veľmi rád hrá. Kto sa hrá, ten poslúcha. OK. Yeah, you have to turn around, but you have to push A and then slow here. So push A and then focus and then let A go.
Sa mi to prepotil chuďatko. Martinko, čo? Sranda, virtuálna realita. Si naspäť tu? Áno, áno. A kde si bol? No, bol som vlastne podľa mňa v tréningovej miestnosti spoločnosti Bincel, chytil som TH6 hlavu, ktorá stojí zo pár desiatok tisíc, hodil som ju o zem a vlastne podľa mňa zase, ako teraz sa z toho možno smejeme, ale na začiatok, aby človek pochopil, že kam ide tigový horák a na také rýchle zaškolenie a keď ľudia budú chápať, že áno, Ačkom sa presúvaš, týmto chytáš veci, tak je to celku zaujímavé, no. Tak Martin, ako naspäť v realite, to čo si videl tam virtuálne, tak toto sú reálne produkty. Laserová divízia, Olico Binzel, áno, produkty, ktoré sa hlavne teraz používajú v výrobe aut, tuto povedzme optika, remote optika, ktorú používame pri zváraní hlavne bez výdavného materiálu, rôzne kamerové systémy, to znamená naozaj potrebujem si nejakým spôsobom niečo pozvárať, áno, ale potom si to nejakým spôsobom aj odskúšať, oskenovať, je to všetko v poriadku, vyhodnotiť ten zvarový spoj. Máme rôzne zariadenia. Martin, máme to ďalšia hlava. Je to používa sa vtedy, keď používame prídavný materiál. Toto je povedzme zadná časť auta. V tejto časti je značka. Sú to vizuálne veľmi pekné zvary, kde sa nasadzuje potom ešte náš master feeder systém. Je to systém na podávanie drôtu pri laserovom zváraní na veľmi dlhé vzdialenosti. Toto je mozog celého systému. Podávač môže byť jeden alebo dva a celý drôt, médium, ktoré potrebujeme pri zváraní, sa podáva cez masterliner. Myslím, že to tiež dobre poznáš. Na Slovensku tiež veľmi rozšírený produkt. Vidíme aj tuto, Martin, pozri sa, aká vzdialenosť, aká 15 metrov, 20 metrov možno. A môžeš si vyskúšať, ako jednoducho sa ten drôt na tú vzdialenosť. Počkaj, či ti môžem veriť? Ja to dobre poznám, no je to nádhera. Dobre, tiež nie je to teraz virtuálna realita, ale je to rozšírená realita a je to zvárací simulátor. Myslím, že si to už aj vyskúšal. Poďme na to. Ideme na to? Jasné. Dobre, tak Martin, v tomto prípade je to najnovšia verzia 2023, hardware verzia 5. Čo mám poukázať ten systém? Mám tu 3 procesy v jednom, Migmac, TIC, MMA. V tomto prípade je to ešte krásny nový horák s vylepšenou hubicou, s ďalšou kamerou, to znamená ešte lepšou viditeľnosťou. Môže sa zvárať nejaký štandardný prvok, v tomto prípade kutový zvár, ale môžeme sa posunúť aj o krok ďalej, kde vieme vyrobiť takýto zvárenec aj pre zákazníka na mieru z tejto industry. Pozri si na túto, čo to je, pištol, samopal? Je to produkt firma MAN, to znamená, každý hľadá zváračov a oni, keď akvizujú nových zváračov a si vyskúšať, tak ich skúšajú na reálnych produktov. Takto vyzerá reálny produkt, toto je virtuálny kus, to znamená, neprodukujú žiadny šrot. Áno, to znamená žiadne prídavné materiály, zase uhlíková stopa. Šetríme trošku planétu, ale kedy používame toto zariadenie? No hlavne pri výučbe, to znamená zváracké školy, ale hovorím aj výrobný sektor. Takže Martin, ideš na to? Ideš si to vyskúšať? Jasné, poďme na to. Dobre Martin, tak ideme si to nastaviť. Ideš ako hosť, pravák. Ideme manuálne zvárať. Dobre, máme tu kutový zvár, pozíciu PB. Nastavíme si parametre. Plyn. Bude zvárať 100 mm v jednej vrstve, rovno. Ty brďo, tých možností tam je šialené. Máme to celé nastavené teraz. Budeme musieť asi celé zariadenie skalibrovať. Zvárať. Máš tam pomocky, všetky by mali byť zelené.
to znamená, musíš trošku vyššie. Tak. Okay. Potom budeš mať ďalšie pomôcky, to znamená, budú tam šípky, ktoré ti budú dávať rýchlosť várania. Keď si pripravený, začni pomalšie, ide ti to perfektne. Tak Martin, nerobíš to prvýkrát. Práve, že robím. Je to len kontinuálne zvárenie, to znamená, nemusí sa vrácať naspäť. Som nevedel, či sa mám viacej sústrediť na pomôcky alebo na zváranie, no je to úplne... Na jednej strane strašne veľa to pomáha, ale bolo tam veľa ako keby prvkov, že na čo sa sústrediť, či iba zváranie je sranda, keď som to začal prvýkrát v ruke. Áno, toto bolo teraz nastavenie, kde si mal pomôcky, ale tie vieme aj vypnúť, to znamená, keď máš tréning, tak dobre, začni s pomôckami, lebo prvýkrát zváraš, postupne ich povypínaš, potom môže byť stále lepšie a lepší. Pozrieme sa na tvoje výsledky, tak Martin, ako bol to debakel. OK, poďme ďalej. Takže, kde si robil chyby? Pracovný uhol v rámci zvárania, CTVD je odstup, stick out, travel speed, rýchlosť. Takže Martin, OK. čo na to napovieš? Prvých 1 000 000 kilometrov zvaru je najťažších. Celkovo, ako som povedal, People Plan Progress, veľmi sa Bincel zameriava na budúci zelený svet a dokáže dokonca merať uhlíkovú stopu, ktorú majú dané výrobky. Takže naozaj to, čo čítame pri elektrických autách, aká je naozaj tá reálna uhlíková stopa výrobku, tak je to merateľné a iba vlastne to, čo vieme merať, vieme zlepšovať. Tak toto taktiež vidím prvýkrát Tomino. Tak vieš čo, veľa firiem to len odhaduje, ale tu dostaneš na to papier. Takže dostaneš papier, aký si zelený a v dnešnej dobe naozaj väčšinou tie zahraničné firmy sú zelené a dokážeme. Prečo nie, no. A čísla neklamú. People Plan Progress. Tak, čiže... ľudí ide o našu planetu, ktorá nemá nekonečné resources a máme ešte aj progres. Áno, to znamená, tu keď sa podpíšeš, napíš na svoje meno, svoj kontakt, áno. Sú veci, z ktorých mám zimomriavky a naozaj som rád, keď firmy nemyslia len na cash a biznis. A vďaka tomu v Nemecku dostaneš nejaký štvorec lesa. Dobre Martin, tu máme ešte našu novú čipčatú stanicu TCSP. Myslím, že ty koľko si ich predal? 50. Dobre to poznáš, tieto naše produkty. Sú to čistiace stanice, kde máme pneumatické nožnice, to znamená na tebe, aby som si poskytol zvárací drôt, mám tu fresku a mám to nastrekované. V tomto prípade je to ešte čistiaca stanica, ktorá má svoju materskú dosku, zase opäť viac elektroniky, kde si môžem nastavovať svoj ten čistiaci cyklus a môžem ho zredukovať, o čo ide v tej automatizovanej výrobe. Áno, nemám toľko času, musím produkovať a každá sekunda počítať. Toto je náš horakový systém robotický VH a v tomto prípade vidíš to aj tieto na live. Na jednej strane máš to neviem koľko krkov rôznych, dokážeme robiť aj takéto krky úplne špecifického tvaru, aj od jedného kusu. Krky, ktoré majú iné alebo rôzne zahnutia, rôzne amperáže. Je to VH-čkový systém, v tomto prípade je to systém pre robota s dutým ramenom a systém na automatizovanú výmenu. To znamená, s týmto VH-čkovým systémom vieš si vymeniť krk automatizovane. Vidíme to na tejto askere. Čiže pozdravujeme čiernu labuť. Vidíš tu náskavu. Je to nový tigový horák, robotický. V tomto prípade má špeciálny pneumatický systém. Vidíme zásobník mufranej dotrod. Áno, viem plno automatizovanie si vymeniť. A na toto si počkáme. Ťuk. Presne tak. Teraz si zotvorí novú mufranú elektrodu, ktorá je umúsená, čerstvá. Môže sa zvárať ďalej. Štandardná dĺžka
ostatné dovaria ručný zvárač. Tak, takže ideme sem, tuto máme odprezentované, presne tak, vyskúšate to. Takže keď som sa naspäť, tu chytím, naretujem tento systém, ako sme si povedali, nový typový horák pre typ robota, kde mám duté rameno, alebo pre typ robota, kde mám vonkajšie vedenie káblového zväzku, pneumatický systém, ako sme si povedali. Veľmi známa aplikácia, alebo produkt, ktorý ponúkame, zase vracame sa k tej téme, zelená planéta a tak ďalej, chceme šetriť ochranný plyn, je to elektronické zariadenie EVR2Net a EVR2, ktorým vieme ušetriť medzi 40 a 60% ochranného plynu pri zváraní Ligmag alebo TIG. OK, možno ťa bolo zle počuť, takže EVR-ky sú celku známe a reálne úspory sú naozaj na úrovni 50%, 60% podľa toho, aké zváry sa robia. Dobre, tu ešte máme ďalší produktový systém, robotický a tzv. Abirob V zváracie horáky a najnovší tiskový horák. Opäť máme možnosť vnútorným vedení káblového zväzku, rôzne typy krkov. Tuto vidíme prevlečnú maticu, áno, to je Abirob V. Abirob Robu VH, ako sa spozoruje vedľa, to bol systém, kde je automatizovaný vymeniť ten krok, tuto síce nie, ale rovnako má možnosť naozaj čo sa týka geometrie, amperáže, vymeniť si krok také. Novinka je Abirob V50VV, s dvojitým chladením, vylepšený oproti štandardnej V500. Ďalšia novinka je V435, ktorá má o 30% lepšie vlastnosti ako štandardná V300. Ľahká verzia, takže úplne radosť. Kedy to používame? Už sme si to hovorili, ukazovali. Máme zváračku na jednom mieste a 50 metrov ďalej máme podávač so zváracím horákov, takže zváranie na zelenosti. Čo ešte výhoda, máme k tomu ešte opravnú cadu, to znamená, keby sa náhodou ten bikox, ten celý systém poškodil, ostrhraný a tak ďalej, tak si to vie ten zvárač opraviť na mieste. Treba si predstaviť, keď sa zvára veľká loď, tak tam má niekto to poschodí, to je proste strašne veľký kus a tam ide hlavne tiež aj o ten čas. No a keď si to vie opraviť sám a nemusí to potom niekam voziť zase na opravu, je to veľká výhoda. Čo sa týka zváracích horákov Abimiga, už sme si to ukazovali aj tamto novú verziu S-ku. Toto je ten štandardný horák, T-čková verzia. Ale toto je ten nový, teraz keď si to pozrieme v porovnaní, tu vidno aj ten rozdiel veľkosti. Okay. Tento horák je ten špeciálny offshore horák, respektíve horák aj pre zváranie, ktorý sa používa pri zváraní lodí. Má špeciálnu úpravu krku. A ďalšia výhoda, že tu mám dva ovládacie vodiče, to znamená, ak náhodou by sa jeden ovládací vodič pretrhol a ten zvárač nemôže ďalej zvárať, nemôže používať tento spínač, tak si ho vie na mieste veľmi jednoducho opraviť. Tu zase na ďalšej strane ešte potom máme tú AT-čkovú verziu. Nehovorí, že milión, ale strašne veľa možností, čo sa týka rôzne plynové hubice, rôzne krky, krk na zváranie kolajníc, trubičkový druh, krky s malou, pekne zahnutou hubicou na prístupnosť, flexibilita, predĺžený krk, rôzne ďalšie flexibilné krky. Áno, si to môžeme pekne ukázať. Proste máme to, povedzme, pri tých predĺžených máme pevnú časť a potom tú flexibilnú. Od toho milióna nie sme ďaleko a keďže včera som si chcel vyhradiť celú jednu reportáž alebo celý jeden vlog na Bincel, no bojím sa, že len krky by mali mať jedno samostatné video, ako je to šialené. Takže čo môžeme spraviť? Mám zvárací horák, ale mám neviem koľko krkov, takže nič mi nebráni v tom, aby som vykonal svoju prácu, tu už neexistuje žiadne nie. OK, drahí zákazníci, takže keď mi poviete, chcem Bincel horák, tak mi verte, že je tu milión možností, ktorý mať a nie je to úplne pre mňa jednoduché zadanie, keď chcem Bincel horák. Poznáme elektrody, príde nová elektroda v žltom mesiaci 2024, poznáme všetci je trochu a tiež vieme, že tých wolframových elektrod je strašne veľa. Myslím si, že ani duha nemá toľko farbičiek ako je wolframových elektrod, ale ja som
totálne rád, ak by prišla jedna elektroda, ktorá vyrieši všetkých zváračov, lebo jeden povie fialová, druhý modrá, ďalší zlatá. A teda Bincel prichádza s elektrodou, ktorá je aj fialová, aj zlatá. A teda mala by byť Je na všetko, ale to už je aj tá E3 a táto E4 je už iba inovovaná. No to znamená, ešte o 30% je vylepšená s väčšou výdržou, takže E3 dobre známa, táto už je elektroda na všetko. OK, tak bodaj by táto elektroda bola všeliek a nemuseli by sme mať u nás 10 farbičiek. To by som si ako fakt festne vydýchol. Dobre, tu máme ďalšiu vec, ešte nejaké horáky, ktoré možno na Slovensku nie sú rozšírené, ale povedzme tuto v tomto prípade pekný vetrúček, jednoduchý horáčik, tiež rôzne možnosti spínania, takže toto len akože popri tých horákov, ktoré sme si ukazovali. Už som spomínal zvárací horák tigový, keď máme externé podávanie studeného drôtu automatizované, v tomto prípade je to mechanický autový horák a celý systém spínania. Ja mám takú skúsenosť, že dokonca aj niektorí výrobcovia laserov používajú tento podávač, lebo není problém potom s náhradnými dielmi. Hlavne, áno, presne ako hovoríš, tento Abi Drive bude teraz tiež veľmi dobrý a zaujímavý konceptor pre ručné laserové zváracie zdroje. Myslím, že tie už máš v koncepte alebo vo svojom portfóliu, takže áno, pracujeme na tom. Možno ukážem túto vec, je to tzv. iSmart. Neviem, či som dobre povedal, ktorý bude vlastne kontrolovať zvárací proces, bližšie špecifikácie sa dozvieme čoskoro, keďže to ešte nie je oficiálne uvedené na trh, ale naozaj takéto fičúrky, ktoré sú veľmi univerzálne na rôzne stroje, sú dneska žiadané, lebo častokrát vidíme mix rôznych zváračiek v dielňach. A presne, Martin, ako si povedal, nie len na nové zdroje, aj na staré. To znamená v rámci nejakého retrofitu. Na ten modul sa pripojím cez VLANko. Viem si natiahnuť všetky parametre a zlepšiť svoj zvárací proces. Máme ten Abi Cleaner, áno, tiež veľmi zaujímavá vec. Abi Cleaner, na čo ho potrebujeme, myslím, že to dobre vieš, máš aj u seba. Jednoduchý, fakt, že taký ľahučký, Čistenie. simply clever. Áno, nerezové zvary a k tomu teraz ako novinka set na to, aby som si to mohol nejaké moje zvárenice ešte nejakým spôsobom označiť. Takže vidíme to tu. Ale sa nerieši, ale takto by to mohlo vyzerať. Pozváram si, vyčistím si, označím si. Ja dám ešte detail na tú tlačiarničku. Čiže normálna značka Brother. To je štandardná tlačiareň, ktorú si hocik môže zakúpiť. Môže si nechať svoje fólie vytračiť v nejakom print shope, takže veľmi jednoduchá ďalšia. Hlavne teraz častokrát nerezári, ktorí robia rôzne brány, výrobky, sú hrdí na svoje produkty a dokážu si ich takto pekne poznačiť a za 5, 10, 20 rokov ten zákazník sa vráti, alebo je to proste reklama na nejakom madle. Tak.